Dnes jsme přijeli do Bratislavy. Jsem na workshop Video kľúč k úspechu. A vybral jsem si ho preto, lebo sa chcem zdokonaliť v videomarketingu a toto je, si myslím, taký vrchol, ktorý hovorí o psychologii videa. Chceme sa naučiť něco o videomarketingu. Využiť video v rámci marketingu pre môj biznis. Posune naše podnikání o kus dopředu. Chcela som vyriešiť predovšetkým stavbu videa, konštrukciu, ako urobiť scenár. Jako skvělý nástroj k tomu, aby se jim zvednul jejich biznis. Jednoznačně by som odporučila tento kurz. Prečo? Aby ľudia mali, aj iní ľudia okrem mňa, mali príležitosť sa takto obohatiť, ako som sa obohatila aj ja. Konkrétní predstava byla tá, že budeme môcť udělat profesionálnější video. Bude nějakou túžbu, aby si objednali alebo reagovali na to video tak, akým spôsobom chcem ja. Ano, doporučili bychom ostatním lidem. Odnášám si to, co jsem chtěla ještě víc, a to je z technické stránky zpracování videa. Pokud to dáme do praxe do 24 hodin, takže věřím, že nám to v našem biznisu hodně pomůže.